Ahojte. Sme tu, sme opálené, sme šťastné. We're zdravé, back. Tomu ver Sme a tu. chceme to robiť pravidelnejšie, ale Áno. tak no, Že musíme je to nejako ťažké. sklbiť tento študentský a tento rodičovský život. tak je. A verím, že to dáme dokopy. No, Určite, všetko sa chce. takže Či čo? Všetko sa dá. We're back. Dnes sa budeme rozprávať o téme nevera, ktorú si navrhla ty. Ja, Prečo si ju navrhla? lebo to je strašne zaujímavé. Máš nejakú osobnú viazanosť na túto tému? Možno, že ma niekto niekedy podviedol, neviem, zatiaľ o ničom. Ale akože ono to je zaujímavé, lebo ja sama zo svojej skúsenosti, akože ľudia v mojom okolí, mám kamošku, ktorá je s frajerom 3 roky, asi tak nejako. A sú celkom mladí a je to toxické. On ju podvádza, ona o tom vie, povie ona, dobre, končíme, zase sa dajú dokopy. A takto kolobeh. A ja hovorím, bracho, prečo? Ona, no je to už taký zvyk, je to proste, takto to je a je to ťažké opustiť. No a celkovo, vieš, také je to fascinujúce. Nehovorím, že je to, že nevera, to je fascinujúce, to je super. Nie. Len Tá ľudská psychika za tou neverou je je to strašne zaujímavá topik, téma. No, takže my sme sa v rámci tejto témy aj pýtali otázky našich sledovateľov a pýtali sme sa vlastne každé na svojich Instagramoch s tým, že ja si myslím, že my máme rozdielne cieľovky vekovo a tým pádom je možno zaujímavé, ako dopadli tie ankety. Takže poďme si prejsť tie ankety a tie výsledky tých anket a potom sa môžeme pomaly dostať k tomu, čo nám ľudia k tomu mali čo povedať. Dobre. Takže prvá otázka bola, odpustili by ste niekedy neveru? Takže myslím, že áno, alebo áno. Či by odpustili neveru 15%. Ja mám 13. OK. Asi nie, alebo nie. Som mala 46%. Ja 61. Možno, alebo neviem, 30%. 25. OK, takže v mladšej cieľovke je viac ľudí, pravdepodobne, ktorí by neodpustili neveru. To inak na základe odpovedí, ktoré som si čítala, tak mi to dáva dosť zmysel podľa toho, čo ľudia písali, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Okay. Anketa. Boli ste niekedy neverní? Áno, 23%. 13. Tak áno, no, stihli viacerí asi. Asi áno, určite, keď máš 30 rokov, stihneš viac ako keď máš 17, okay. Nie, 60%. 81. Možno s smejúcim sa smajlikom som dala, lebo akože hej. 7%. Ja mám 5, tak to je hej. A teda u mňa 10% ľudí chcelo vidieť výsledky. Boli ste niekedy obeťou neverí? Áno. 36% bolo. U mňa 33, takže tiež podobné. Nie, 44%. 59. A možno 12%. 8. Áno. A teda 8% u mňa chcelo vidieť iba výsledky. Hej. No a či niekto bol the other woman, tak teda 12% chcelo vidieť výsledky, 31% áno. Ja mám 35. Nie 50%. Ja mám 55. A možno 7%. 11%. No. Odpustila by si niekedy neveru? No, presne väčšina otázok, a teda väčšina odpovedí sa začína tým podľa toho, aká nevera. Ale ja si myslím, že aj keby to bolo úplne vyhrotené, že napríklad mám vzťah a sme spolu, čo ja viem, pár mesiacov alebo pár rokov, aj keby to bola, že úplná nevera, že totálne hej, že sex, a bola by to iba jednorázovka, tak asi áno. Asi áno. Záleží od toho, aký človek by to bol, samozrejme. Musela by som si byť ním istá a musela by som ho poznať a vedieť, že vlastne to bol iba taký skrat, ktorý si on sám nevie vysvetliť. A trvalo by mi to veľmi dlho nadobudnúť opäť tú dôveru, ale viem, že ja dávam ľuďom druhé šance, presne ako ty si povedala. Takže hej, ja si myslím, že hej. No, ja by som ti za mladí povedala, že nikdy. Yes. Ale ja keď som mala, akože je to smiešné, 14 rokov, 14 rokov a mala som jeden z takých mojich prvých, že vážnejších vzťahov, tak vlastne tam som ja bola ten, kto ako keby spáchal tú neveru ako prvý, aj keď ja som to tak v tej dobe nevnímala, pretože my sme začali svoj vzťah s tým, že ideme do otvoreného vzťahu. A on síce otvorený nebol a ja som vedela, že akože on to tak asi neberie, ale zároveň som sa týmto vždy ospravedlňovala, že no, ale ja som vlastne nechcela ísť do toho vzťahu a proste, že
Ako keby som si pripadala dotlačená do toho vzťahu a tým pádom som sama pred sebou ospravedlňovala to, že som sa riešila s inými, lebo. Ale make sense, lebo keď si lenže on mi to akože odpustil, alebo po nejakej dobe sme sa znovu dali dokopy a on začal podvádzať mňa. Oh shit. A to som mu, že prvýkrát som mu to odpustila, druhýkrát som mu to odpustila a už tretíkrát sme sa rozišli. Takže už v tom mladom veku som bola taká, že aj keď som hovorila, že nie, tak vlastne bolo to áno. Potom som zase obdobie hovorila, že nie. A teraz som v takej fáze, že absolútne netuším, že ja reálne som na tej škále toho, ako môžeš zareagovať na neveru, niekde medzi, že totálne by som sa úplne zosypala, nikdy by som mu to neodpustila, okamžite by som opustila, až po to, že ja neviem, že by som z toho spravila otvorený vzťah a že by som bola taká, že OK, vieš. Že fakt neviem, že nevieš, kde som. Kam by si sa zaradila. Absolútne. Ja si to akože viem nejako, nevedela som si to predstaviť. A teraz, ako som sa nad tým zamýšľala, tak viem si to cca predstaviť, že v rôznych tých kategóriách. Napríklad teraz, že som mladá a boli by sme, ja neviem, pár mesiacov, alebo teda rok, 2. A keby to bola jednorázovka, OK, brala by som to. V manželstve, keby to bola tiež jednorázovka, by som to brala. Ale, ježiš, to teraz vyzniem, ja keby nemám žiadnu úctu, self-respect mám, ale neviem, myslím si, že každý robíme fuck-upy v živote a dokážeme sa z toho ponaučiť, ale samozrejme musel by to lutovať, bla. A nebola by som taká, že OK, never mind, let's move on. Samozrejme, že by som to dala vyžrať, hej, takže tak, ale keby to bolo napríklad v manželstve alebo aj takto vo vzťahu, že OK, bol by taký, že ona je benevolentná, že budem ju teraz takto každú sukňu. Áno, že by sa nepoučil možno aj z toho. Tak samozrejme, že to by bolo veľké rošambo, takže takú jednorázovku asi aj kissing, to je tiež, že každý máme tú inú definíciu podvádzania. Áno. Ale keď si vo vzťahu a s niekým sa iným boskávaš, tak asi je to podvádzanie. Podľa mňa jasné, že je. Akože pre mňa určite. Aj podľa mňa to je. Akože nie je to až taký extrém. Tak to mi príde, že extrémne intimné, že si že vieš, že hej, ale tiež, že si záleží od fázy. Kedy si som sa boskávala kade s hocikým, keď som nebola zadaná a proste bolo to aktivita na party, že proste že bez toho party nie je party. Boskávate sa, tancuješ, neviem kým, boskávate sa, akože whatever. Poďme si prečítať názory našich sledujúcich. Ja som si to rozdelila do takých 3 kategórií. Tí, ktorí hovorili, že áno, odpustili by. Potom tí, ktorí hovorili, že nie, neodpustili by. A potom také zaujímavé, ktoré boli akože kategória other. Frajer ma podviedol, vypočula som si všetko, bola tam obojstranná chyba. A tak som mu odpustila. Ale keby sa to má stať znovu, alebo sa to má stať za iných okolností, tak nie. Neodpustila by som. Nikdy. Život je zvláštny. Toto je to, že proste vždy v tom vzťahu sú dvaja. Tým pádom nemôže sa 100% chyba pripisovať iba ale tomu je to jednému. Vždy? Myslíš, že to vždy tak? Lebo ja si myslím, že to strašne záleží od okolností. Nie je to, akože nie je to vždy tak, vieš, všade sú aj takí tí kurevníci, ktorí proste baba môže robiť všetko. Nehovorím, že iba baba, aj chalan. Možno sú ženy, ktoré chalan môže robiť všetko, right? Určite, ale tak to už je taká personal issues, to už by som riešila trošku, nie? Takže, ale keď sú tam určite nejaké nedostatky, tak, alebo keď to je toxický vzťah, vieš. Áno, keď napríklad vám veľa je to podľa mňa aj o tom, či ten partner s vami komunikuje, že toto a toto mi chýba a vy ho proste ignorujete, tak potom je asi ospravedlniteľnejšie, že to začne hľadať inde, alebo proste, že ten skrat sa stane. Áno, nehovorila by som, že OK, je to v pohode, jasné, podviedla si, ale je to viacej také pochopiteľné. Jo, takže. No. Vždy som tvrdila, že neodpustím a po 6 rokoch sa priznal, že sa to stalo po roku nášho vzťahu. Toto ma zaujíma, že ako ty vnímaš, že keby si sa, ja neviem, po 4-ročnom vzťahu dozvedela, že po pol roku alebo po roku ťa podviedol. Snažím si to predstaviť a bola by som taká, že OK, že prečo si mi to nepovedal vtedy, ale zase na druhej strane chápem, že asi by sa nejako bál výsť na povrch, lebo predsa len je niečo iné, keď ste spolu rok, ako keď ste spolu 4 roky. A asi by som... Strašne ma dojebu ľudia v komentároch za I'm sorry. ASMR. No, ale
asi by som bola, že OK, že teraz mi povedz, či sa to za túto dobu ešte zopakovalo, keď už sme tu takto, že si nalievame pravdu do vína, tak mi to teda povedz. A verila by si mu? Keby ti povedal, že to bolo iba raz, verila by si mu? Keď si s niekým 4 roky a si s ním 100% istý a nerobí nič podozrivé, vieš, máte svoju aj lokáciu, bla, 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 v tom in a healthy way. A tak hej, áno. Okay. Akože moja dôvera je narušená, ale dokáže si ju niekto získať tým, že sa snaží. Takže asi by som sa s ním o tom viac porozprávala. Ale potom, keby som zistila, že mi klamal, že napríklad, že to nebolo len raz, alebo že by zamlčal nejaké veci. Áno, že vlastne v tomto momente, keby sme si sadli, povedal by som mu, OK, boli tu aj ostatné, on by povedal nie, potom by som sa dozvedela, že áno, tak vtedy by som to ukončila. Bo to už je double liar. Takže tak. Liar, liar, pants on fire. Odpoveď od ľudí, ktorí to nikdy nezažili, je veľmi hypotetická. Ja som tiež vždy tvrdila rázne nie a hľa, sme tu po 13 rokoch vysporiadaní so všetkým. Nice, to je pekné. Ale ono to je vždy tak, že človek si myslí, že nie, takto, hento tak, ale potom, keď si v tom okamihu, tak ono vlastne to je úplne niečo iné, ako keď to naozaj reálne preciťuješ, ako keď iba tak hypoteticky si hovoríš, že nie, neodpustila by som. Záleží od situácie, ale vedela by som odpustiť, ak by to malo vysvetlenie. Asi áno, ja som názoru, že podviesť dokáže aj ten, čo svojho partnera miluje. Vždy som si myslela, že nikdy, stalo sa to a ja som odpustila, stále si to neviem vysvetliť. Podľa mňa urobiť chybu je normálne. Nikdy som nepodviedla, ale už som neveru odpustila. Okay. Odpustila by som, ale nemohla by som s dotyčným ostať. A to je tá otázka, že či naozaj odpustíš v takom prípade? To je pravda. Vieš čo, ja napríklad, keď sa mi stali, že veľmi, veľmi zlé veci, tak som odpustila, ale jednoducho už som od toho človeka nemala záujem. Už som to proste ukončila, lebo nerobilo to dobre mne, nerobilo to dobre jemu a takto to bolo lepšie. Akože asi nie sme úplne za dobre, ale čo už. Áno. Lebo to ostalo to také otvorené, že sme to neuzatvorili, že sme si to nevykomunikovali, ale myslím si, že to už je úplne jedno, takže akože odpustíš, ale podľa mňa je to v pohode, že keď odpustíš, ale nechceš sa naďalej s tým človekom, vieš, intimný život zdieľať. Keď odpustíš a chceš s ním zostať, tak musíš, nehovorím, že máš zabudnúť, určite je to proces. Určite, hej. Ale zároveň musíš, keby podľa mňa začať od znovu. Áno, že začať takú novú etapu toho vzťahu. Lebo pokiaľ sa k tomu stále vraciaš a stále to vyťahuješ, tak vlastne si stále v minulosti tak. Čo chápem, lebo aj ja to pri niektorých veciach robím, ale robím to pri veciach, ktoré nemáme medzi sebou doriešené. Čiže naozaj podľa mňa treba si cez to prejsť, treba ísť, dajme tomu aj na terapiu. Myslím si, že nevera je akože výborný starting point nejakej terapie. A tým pádom začať novú fázu toho vzťahu. Jo. A vieš čo, ešte k tomuto sa chcem vyjadriť. Ja aj keď mám niečo vysvetlené a vykomunikované, tak sa k tomu v hlave stále vraciam, že také flashbacky iba dostanem, že áno, dobre, už to máme, už to je vyriešené, vieš, že takže ženský mozog je, no. Áno, čo to je pravda. My nemáme také šufličky, kam zavreme a potom na to zabudneme. Ježiš, bodaj by. Aj na neveru treba dvoch. Niečo nefunguje, druhá strana skúsi sfunkčniť neverou. Toto si ale nemyslím, že je pravda. Nemyslím si, že tí ľudia sa snažia niečo sfunkčňovať neverou. Myslím si, že si tým, keď tak niečo kompenzujú. Určite, lebo ako chceš sfunkčniť niečo niekde inde? Akože ani by som netvrdila, že na neveru treba dvoch. Myslím si, že ak je tam láska, ak sa tí dvaja ľudia majú že naozaj radi, tak áno, väčšinou je tam nejaký problém medzi tými dvomi ľuďmi, ktorí vedie k tej nevere. Hej. Ale sú proste vzťahy, ktoré nie sú zdravé a kde proste naozaj, že ty môžeš robiť, čo chceš, aj tak ten partner ti môže byť neverný, lebo je to napríklad, jak sa povie po slovensky, taký ten sériový neverník proste. Kurevník. No, táno to. Tak sa to povie po slovensky. No, potom tu mám, že nejednou som odpustila, nejednomu človeku, tvrdím, že láska hory prenáši. A jedna moja kamarátka píše, že predtým, ako sa to stalo, by som dala skôr, že nie, ale teraz, že hej, kým si není v tej situácii, tak nevieš. Áno. A to je presne to. Že kým nie si v tej situácii, tak to nevieš zhodnotiť. No, to je a tu máme ľudí, ktorí hovoria, že nie. Ktorí píšu, že
Chcela som dať asi nie. Moja dôvera by bola trvalo narušená, možno by vzťah vedel pokračovať, ak by sme obaja chceli, ale už by to nebolo ako predtým. A to je podľa mňa presne to, ako keby ten point s tým, že tak ty musíš začať od znova. Áno, lebo je to potom zbytočné wastovať čas, energiu, všetko, keď už by to nebolo také ako predtým. Tak buď nech to je ešte lepšie ako predtým, lebo začne znova, alebo už nezačínať. A ja si akože myslím, že pre veľa ľudí je alebo bola nevera vo vzťahu ako keby takým wake-up callom. Že čo som mala okolo seba ľudí, lebo ja akože v dospelých vzťahoch som nemala s neverou žiadnu skúsenosť, čiže nemôžem hovoriť z vlastnej skúsenosti, ale čo som mala okolo seba ľudí, s ktorými som sa o tom bavila, ktorí si tým prešli, tak viacerí mi povedali, že pre nich to bolo to, že odvtedy sa im zlepšil vzťah. Že sa posunul proste nejakým smerom, kde predtým nebol, že vyzrel do nejakého stavu a že ako keby, ak sa obidvaja z tej situácie dokážu poučiť, tak to môže tomu vzťahu fakt, že dať. Určite. Veľa. Ono, presne ako sa hovorí, všetko zlé na niečo dobré. Ak to z toho dokážeš spraviť. Ak to tak je, ak máš taký mindset, teda, že sa posúvaš a že nie si tak. Niekto píše, že nevera je pre mňa prejav toho, že si ma viac partner ľudsky neváži. Tam viac nie je o čom. Ja si nemyslím, že je to prejav toho, že ten partner si ju ľudsky neváži, ale že ona v sebe niečo nemá vysporiadané v tom, že ona by to tak brala, že ona by si sama seba nevážila. Aha, potom. Jasné, že ona to tak berie, že on si ju neváži. Ale pritom on to tak nemusí cítiť. Že pre ňu by to vlastne znamenalo toto, aj keď v skutočnosti by to mohlo znamenať niečo úplne iné. Jasné, áno. Lebo zober si. Hej, môže to byť, že vnútorná insecurity nejaká, že aha, takže nie som dostatočne pekná pre teba, preto to hľadaš pri iných, chápem. Lebo môžeš sa k tomu postaviť dvomi smermi. Myslím, že s Ninou Jaňovou som to riešila na podcaste, že kedysi by som presne toto, že v sebe by som hľadala chybu, ale bola by som taká, že a čo som, a toto, a neviem čo. A toto vlastne, ona síce povie, že on si ju ľudsky neváži, ale istým spôsobom hovorí, že ona by to vnímala, že on si ju ľudsky neváži. Že zatiaľ ona sa cíti tak. Niekto iný sa k tomu môže postaviť, že tvoja chyba, tvoj los. Že ty si nevážiš sám seba natoľko, že by si mňa mal. Presne toto je to, že pokiaľ ja by som bola taký ten zásadový človek, akože v niektorých situáciách som, ale hovorím, že v tomto prípade by som dokázala odpustiť, takže keby som bola zásadová, tak by som presne bola, že aha, že your loss, whatever. Samozrejme, že by ma to akože sralo, že krásny vzťah, jasné, samozrejme, zraní ti to city. Ale vedela by som, že on vlastne prišiel o niečo, čo do určitej miery mu nikto iný nedokáže dať, vieš. Že... A keď sa nevie vážiť, tak akože... Hej, tak čo už, no. Tak si to neváže. Budeš ľutovať potom. Nie, nikdy natoľko si vážim samu seba. Ten človek by u mňa totálne padol a zhnusil sa mi. Vážim samu seba? To je zaujímavé. Akože je to určite zrada, ale... self-respect nespočíva z toho, či dokážeš niekomu odpustiť neveru, podľa mňa. Tiež si myslím. Že to nemá nič o tebe, ale o tom človeku, že lebo on sa tak rozhodol, ty si nič zle nespravila a... Jo, presne. Toto bolo zaujímavé. Pred deťmi nie, po deťoch si nie som istá. Áno. Lebo sú ľudia, ktorí ti povedia, že odpustili by, ak by sa to stalo na začiatku z toho vzťahu, keď ešte nemáte takú väzbu, keď je to nové, neviem čo. A potom máš presne tých opačných ľudí, bude to tam ešte v jednej odpovedi, ktorí proste sú takí, že keď už je tam rodina, keď už je tam keď už sú tam deti, tak neviem. Áno. Ja som tiež mala, že keď spolu iba chodíme, tak nie, ale keď už by bola rodina a deti, tak asi áno. No, už je strašne zvláštne. Áno. Ako to ľudia inak vnímajú. Hej. Že proste pre niektorých je tá rodina to sveté, to posvetné, kedy proste ak to pokazíš, tak proste ideš preč. Alebo naopak, že proste sú takí, že no keď máme rodinu, tak mám väčšiu motiváciu ťa odpustiť, ako keby. Áno, že viac chcem na tom pracovať, ako keby. Ale aj v tom vzťahu si v podstate buduješ tú budúcu rodinu. Samozrejme nie v každom, ale dá sa to tak povedať, že vlastne ak dokážeš aj v tom vzťahu sa posúvať a robiť veľké pokroky, aj ty sám ako jedinec vystúpiť z tej komfortnej zóny, tak to je tiež super, vieš, že to proste sa pekne formuje, posúva sa ten vzťah a možno, že práve preto, keby sa stal takýto veľký fuck up,
tak možno vďaka tomu by to prospelo aj k tej budovaní, k tomu budovaniu tej rodiny. V jednom vzťahu som to odpustila a už by som to neurobila. Nevera je zničujúca. A to si myslím, že práve môže byť vtedy, keď nedokážeš na to zabudnúť, nevieš to nejako spracovať a proste stále sa ti to vracia, že áno, vtedy úplne chápem, že tá nevera je zničujúca pre ten vzťah. Aj pre tvoje sebavedomie v podstate. Áno. Aj keď by nemala byť, lebo s tvojím sebavedomím to nič nemá, má to s hodnotami alebo s nejakým fuck up toho druhého. Áno, ja si práve myslím, že aj ľudia, ktorí majú väčšiu insecurity a celkovo sú také viac zakomplexovaní, tak je im horšie odpúšťať a nevera je hnusná, zle. Napríklad ja tým, že som vyrovnaná, aj ty napríklad, vieš, s tým, že sme vyrovnané, sme confident, uvedomujeme si svoju cenu a hodnotu, tak ľahšie sa nám odpúšťa a uvedomujeme si, že tá nevera sa neodvíja od našej hodnoty. Hej, presne. Ja by som sa cítila ponížená a už len kvôli mojej hrdosti a sebaláske by som neodpustila. No toto presne. Toto bolo také, že včera, jak som si to písala, tak vtedy mi prišla tá myšlienka do hlavy, že neviem úplne, kde tam tá sebaláska a tá hrdosť hrajú tú rolu a skôr mi pri tejto odpovedi napadlo ego, ako sebaláska a vlastná hodnota. Že to ego nedokázalo prekusnúť. Akože samozrejme, ja chápem, že každý máme iné vnímanie a preciťovanie, takže kľudne tie baby môžu to tak vnímať, ja im to neberiem. A to, čo hovoríme my, nemusí byť presne tak, to je náš objektívny názor. Náš subjektívny. Som si to pomýlila. Náš subjektívny názor, takže... Neodpustila, ale neviem si predstaviť život bez svojho partnera. No. To je ten problém. Tak to sa trošku vylučuje. Chod na terapiu. No. A teda tie other boli, že veľmi záleží od okolností. Nevera pod vplyvom asi áno, pomer asi nie. Myslím, že drvivá väčšina ľudí to takto má. Že neveru pod vplyvom, že keď sú tam že alkohol alebo niečo, tak by to brali, že ako poľahčujúcu okolnosť. Zatiaľ, čo teda akože pomer už by mali problém, keby to bol, že trvalý pomer, čo asi chápem. Áno. Ale zároveň som taká, že keď sa nevieš kontrolovať, keď piješ, tak nepí. Áno, nie je to excuse určite. Hej. Myslím, že to veľmi záleží od toho, či pár už má aj deti, sú zobratí, alebo je to proste len pár, zatiaľ žiadne deti, žiadna spoločná hypotéka a tak ďalej. Opäť to isté, áno. Jednorázové áno, dlhodobé s citmi asi nie. V relatívne čerstvom vzťahu nie, po 20 rokoch a 2 deťoch podľa okolností. To si ona pripravuje chodníček na... Nice. Skutočnú odpoveď na túto otázku vie každý z nás až v tom momente, keď k tomu príde, platí na 100%. Úplne s týmto súhlasím. A naozaj som presvedčená o tom, že tí ľudia, ktorí hlasovali za nie, tak sa s tým možno ešte nikdy nestretli. Áno, môže byť, že... Zatiaľ, čo tí, čo hlasovali za áno, tak drvivá väčšina z nich si tým už prešla. Presne tak, lebo ono je ľahké si hovoriť určite nie a potom je to tak, ako sme už spomínali minule, že ľahké si to predstavovať. No a posledná odpoveď, ktorú som si zapísala, písal ju muž. Když niekto udelá nevieru, tak svoji půlku nemiluje a chce to tím ukončiť. Smutný je, že sa to neříká na rovinu předtím, než sa tá neviera stane, popovídať si o tom buď spoločne dohromady, nebo to ukončiť medzi sebou iným stylom než neviera. Príde mi to nefér a hnus v určité osobie. Tak možno on má takúto personal experience, ale netreba to podľa mňa škatulkovať na každý. Podľa mňa to tak nefunguje. Ja že podvediem ťa preto, aby vlastne som ti to povedala a ty si sa rozišiel so mnou, alebo že ja sa Nie. Proste sú ľudia, ktorí podvádzajú presne pod tým vplyvom, ani že nie, že nechcú, tak blbo povedať, ale proste fakt sa sami vtedy nespoznávajú. Že... Majú nejakú issue, ktorá sa prejaví tým, že proste hej. toto sa stane. Akože neoznávam to, som extrémne proti tomu, ale tiež si nemyslím, že keď niekto udelá nevieru, tak svoju púlku nemiluje a chce to s tým ukončiť. Určite. Akože sú takí ľudia, a ja som tiež vždy tvrdila to, že na čo podvádzaš, veď sa najprv rozíď. Že toto bola moja myšlienka, že ja som... A ja vlastne to tvrdím dodnes, lebo nerozumiem tomu, že prečo, keď niekto... Nerozumiem tomu. Áno. Že ja som mala frajera, ktorý bol taký frajer z núdze viac menej. Zalúbila som sa do iného človeka, ktorý mi dal veľmi jasne najavo, že ma chce. A ja som mu proste povedala, že
nič nebude, kým ja sa nerozídem s tým, ktorého mám teraz. Tak by to malo byť. Ale to už som napríklad konala na základe tej prvej neverí, ktorú som si zažila. No jasné, lebo napriek tomu, že ja som to ako neveru v tej dobe nevnímala, tak som to, ako ho to ranilo, lebo on to tak vnímal, bolo pre mňa, že taká facka, že nechceš to že proste zase, som vtedy povedala, že to v živote už nikomu nespravím. Yes. A podľa mňa takto, keď človek má proste srdce na správnom mieste, má v tej hlave niečo, tak dá sa z toho ponaučiť. A fuck upy sú na to, aby sme sa učili. Keď už niekto sa nenaučí a robí tie chyby opakovane, tak to už bohužiaľ, ale určite to nie je tak, že pokiaľ miluješ svojho partnera, tak to nikdy neurobíš, lebo nikdy nehovor nikdy. A ten človek sám sa pozná, že ja by som to tiež neurobil, že nie vôbec a potom do neho niečo vletí takto a sám sa nespoznáva. A ono to nemusí byť ani, že súlož, ale proste iba, že alkohol, party, neviem čo. No, môže party, to byť alebo vypisovanie, keď ti chýba od toho druhého. Áno. Veľakrát tá nevera, a k tomu sa vlastne dostaneme, že čo je podľa nás nevera. Jasné. Tak veľakrát je to také, že fakt, že môžeš mať vzťah, v ktorom sa milujete navzájom, ale napríklad tú sexuálnu rovinu tá ti chýba u toho partnera, čiže ak k tomu príde, tak máš tendenciu hľadať inde. Presne. A sere ťa to, ale spravíš to proste, lebo je to napríklad pre teba, že takto dôležité a pre tvojho partnera takto dôležité. Alebo potom naopak. Funguje vám sex, funguje vám vzťah, ale chýba ti tam napríklad obdiv alebo niečo. Dá ti to zrazu niekto iný a ty, že toto sa mi teraz páči. sa cítim dobre, to sa mi páči. Presne. A chceš to vyhľadávať. No jasné. To je tiež, áno, je to skôr, toto je taký emocionálny cheating, by som povedala. A ten to intimné podvádzanie je to intimné podvádzanie. Ale teraz neviem, čo je horšie. Ani ja. Vieš, že... Nepríde jedno aj druhé úplne strašné. No je. Je. Že na jednu stranu som taká, že keď to spravíš, tak to spravíš, tvoja smola, že tvoj fuck up. Ale zároveň som taká, že je to hrozné. Hej, je. Že je to zaujímavé. Že je to strašne zraňujúce voči tomu druhému človeku. A podľa mňa najhoršie je, keď niekto ani nevie, že ani to nechce urobiť v podstate, ale robí to, lebo... Ale robí to, lebo sa mu to páči, alebo čo. Alebo že iba nejaká jednorázovka, že sa s niekým niekde poboskáš, alebo tak. A proste nevieš, že čo to sa stalo. Áno. Že prečo, keď som... Vieš, že aj také prípady poznám. Že čo vôbec nevedeli, že čo. A dobrý vzťah, akože možno, že niečo tam, akože to bolo komplikované, že nebolo to úplne dokonalé 100%, ale bolo to super, láska, úžasné. A proste iba, že takto, že nejaká poskávačka niekde a... No mňa by zaujímalo, že kde je tá hranica, že prečo napríklad ja už po tej mojej prvej divnej skúsenosti mám tú hranicu nastanú, takže proste na 1000% viem, že by som tú hranicu neprekročila. Hej. Proste viem. Prečo každý máme tú hranicu inde? Vieš, že ja by som sa strašne chcela pohrabať v nejakej psychologickej stránke tohto, že prečo niekomu sa môže stať ten slip up a prečo niekomu proste sa nestane, lebo to má tak nastavené v tej hlave, že sa to proste nestane. Vieš čo, podľa mňa je aj nehovorím, takto ako... možno sa to zmení. Hej, jasné, ale jasné. teda tak to cítim. No. Podľa mňa to je buď takto, že ako to máš ty, že si sa z toho ponaučila, že sa to stalo, ponaučila si sa a proste už máš tú hodnotu. Alebo potom sú takí ľudia, ktorí naozaj sú proste zásadoví a majú to v hlave také, nie že viac poupratované, ale teoreticky aj áno, že sú proste, že držia si svoje slovo. Áno. A idú si vlastne že za im je tým. dôležitejšie to ich slovo a tie ich hodnoty ako nejaká jednorazová pobláznenie of the moment. Áno, alebo si myslím, že to aj dosť súvisí s tým, že racionálne zmýšľajú. Vieš, že si nejdú za tým, že OK, že aj by som chcel, že srdce si to tak pýta alebo niečo, ale povedal som si toto, v hlave to mám takto. Aj to podľa mňa tam dosť robí, že nejdu si za tým srdcom, ale sú viac racionálne zmýšľajúci. Boli ste niekedy neverní? Bola si niekedy neverná? Okay. Nie. Akože ani... Dokonca tu som mala na Instagrame v odpovediach aj, že v kamarátstve
sa dá byť neverný. Akože chápem, ale to je také iné, že to s tým by som to moc neporovnávala, ako vzťah nevera a kamarátska nevera. A to mi príde také majetnícke strašne. Hej, ja som bola taká že ja by som ti povedala, že moja najlepšia kamoška mi bola neverná s mojimi inými kamoškami, keď ja som bola v Nemecku, ale proste to boli... Chodila s nimi von. Áno, ale to boli, že čisto moje insecurities. To nebolo, že o ničom inom, iba o mojich insecurities a o tom, že som mala FOMO. Totálne. Aha, takže ty chodíš s niekým von? No. Prečo nie si so mnou na Skype? Ale to reálne. Prečo si išla s mojimi spolužečkami na vodnú fajku do čajovne, keď ja sedím doma a čakám ťa na Skype? Áno, to som bola ja. Wow. No vidíš, tak aj takto sa dá. No, ale nie, akože nebola som, neviem si ani predstaviť, že by som bola. Akože... Ľudia, ktorí odpovedali, že áno, boli sme niekedy neverní. Áno. Vrátila som mu ten pocit, ako to boli. Revenge. Unfaithfulness. Bad bitch attitude. Akože toto mi príde, že strašne petty. Že strašne také, že ty vlastne akože buď ospravedlňuješ tú svoju neveru tým, že on bol neverný predtým, že akože ospravedlňuješ to svoje správanie týmto, alebo že proste ideš totálne sama proti sebe, lebo vlastne by si nebola neverná, ale vlastne mu to chceš vrátiť, takže že to mi príde také že ego, úplne, že toto na mňa kričí, že ego. Akože asi áno, určite je to ego, lebo keby ja som akože get cheated on, tak si neviem predstaviť, že dobre, tak podvediem aj ja teba. Vieš, jak to boli, tak chceš niekomu inému spôsobiť takú bolesť? Neviem predstaviť. Ale tak sú takí ľudia. Takže rôzni ľudia. 100 ľudí 100 chutí, ale neviem si to predstaviť. Je to ego určite. Áno, ale už by som to nespravila. Mala som 16, takže sprostá hlava, no. To je pravda. Ty nie si ďaleko od 16. Ale som ďaleko od sprostej hlavy. Majú 16-roční ľudia sprosté hlavy? Ako ktorí. Niektorí dosť, fakt, že dosť. A niektorí sú takí tie lepšie prípady, ako som našťastie aj ja. Bola som už v takej fáze vzťahu, keď som vedela, že sa idem rozísť. Tak sa rozíť. Tak sa rozíť. Že v tomto som je taká, že tak sa kurva rozíť. Hej, áno, jasne. Že na čo to je dobré? Áno. Na čo je dobré spôsobovať niekomu bolesť a ešte seba dostávať do takej delikátnej situácie? Že nerozumiem. Že z jednej strany, z ďalšej strany. Môže byť. Myslím, že človek, ktorý je neverný, je buď nespokojný sám so sebou, alebo mu niečo vo vzťahu chýba. Ja som bola neverná spôsobom, že som si písala s iným chlapom, dával mi pocit výnimočnosti a že som chcená. Stále ma chválil, aká som pekná, čo som vtedy vo vzťahu nezažívala. Bolo to akési povzbudzovanie môjho ega. Takto to trvalo asi mesiac, kedy som si sústavne písala s iným chlapom a skrývala to pred tým svojím. Po čase ma začalo škriabať svedomie a priznala som sa môjmu partnerovi. Samozrejme sme skonštatovali, že bude dobre to ukončiť, lebo to bol očividne signál, že v našom vzťahu nie som spokojná. Po ukončení nášho vzťahu som sa musela dať dokopy, pretože som vedela, že toto už nechcem urobiť žiadnemu chlapovi. S chalanom, s ktorým prebiehali tieto vypisovačky, som sa nikdy dokopy nedala. Veľa vecí som si musela v hlave urovnať, aby som bola pripravená na iný vzťah, v ktorom som odmietala klamať partnerovi a niečo zatajovať. Momentálne som v 3-ročnom vzťahu, v ktorom sa navzájom rešpektujeme, klamstvá sú pre nás nepriateľné. Myslím, že táto nevera, alebo skôr také pobláznenie, ma veľa naučilo, dalo mi to poriadnu facku a ponaučenie. Veľa som si vďaka tomu uvedomila. To je, akoby ja som to písala. že úplne chápem, čo píše, úplne chápem jej pocity. Aj keď ja som mala inú situáciu, ja som sa boskávala. Áno. Ale to mi asi dávalo pocit, že mi to robilo dobre na moje ego, vieš. Hej, to je zaujímavé. Lebo boskávanie, neviem, či to je niečo v tom vzťahu, čo chýba. Možno, že v niektorých áno, ale tam mi zaznelo také, že OK, mu to povedala a že rozhodli sa to proste ukončiť. A to som taká, že prečo, vieš? Že OK, že vyhľadávala to niekde inde, ale nikdy s ním nič nemala, s tým druhým typkom. Že prečo on nebol taký, že že prepáč, že som ti to nedostatočne dával najavo. Skúsim to zmeniť a skúsim ti to dať. A ona, že prepáč, že som ti to nepovedala, ale išla som poza tvoj chrbát. No ja by som to takto urobila vo vzťahu. Si to proste vykomunikovala, alebo keď tak, že sa priznala, že vlastne toto sa stalo a takto by sme si to vykomunikovali a šli ďalej. To je zaujímavý point.
Vieš, že ja si to ani neviem predstaviť, že by to takto inak malo dopadnúť, lebo to mi príde také, že nechceš zabojovať o ten vzťah ako keby a áno. Ďalej. Ale možno na základe toho proste zistili, že si nesedia. Že každý možno, majú že úplne iné nejaké áno. prejavy všetkého. A... Aj to sa deje, no, že sa tam nemečujú tie hodnoty. Jo, lebo v dnešnej dobe sa veľmi hovorí, a myslím, že so samým Potúčkom som to riešila na podcaste, že ľudia ako keby pokazilo sa dobre, zoberiem si nové, kúpim si nové, neviem čo. A robia to tak aj s vecami, aj so vzťahmi. A je to určite pravda, ale zároveň si myslím, že existuje aj ten druhý extrém, že keby ľudia kedysi nemali tú možnosť odísť, čiže snažili sa stále opravovať veci, ktoré neboli už opraviteľné. Vieš, že zostávali v tých vzťahoch stále, aj keď vlastne škodilo to im, škodilo to tomu druhému, škodilo to deťom, škodilo to niekomu. Musí tam byť niekde taký ten zdravý balans toho. A možno keď oni si fakt uvedomili, že OK, this is not right for us, že nerozumieme si. Ale vieš, keď to bol iba jeden takáto mistake. Áno, lenže možno ona si na základe toho uvedomila, že ten partner proste není ten. Mm-hmm. Áno, možno, že aj tým, že on ju nezabojoval. Že povedal si, že aha, že no dobre, tak asi by bolo najlepšie to ukončiť, že bolo mu to tak ľahostajné. Chýba ti že... to. Tak. Hej. Neviem. Zaujímavé. Jak to je ľudia, príbehy, emócie? Ak áno, tak vždy len v čase, kedy ma partner veľmi sklamal, ubližil mi a už som nemala voči nemu potrebu byť tak lojálna. Jak sa roziť? No, ale akože hej, ono to je ľahko povedať, že tak sa roziť, ale to je potom také, že ale keď úplne už ukončíš to, vieš? No dobré, ale keď už ťa ten partner veľmi sklame a ublíži ti a ty nemáš voči nemu potrebu byť lojálna, že mňa môj partner extrémne sklamal a extrémne mi ublížil, ale vždy som cítila potrebu byť lojálna. Že nikdy, keby to čo ja dávam do vzťahu, to nijak neovplyvnilo. Akože ono presne takto, že ako som spomínala tú kamošku, čo je v 3-ročnom vzťahu, tak neviem, či ona mu bola neverná, to mi nespomínala, ale akože nezmienila nejakú neveru z jej strany. Ale viem, že on jej teda bol a tiež jej veľmi ublížil, že si stratil u nej dôveru a lásku a tak. Povedali, že sa rozídu, ale hneď sa dali dokopy. Niečo ich tam ťahalo naspäť sebe. Áno, ale ja neviem čo. Ja fakt neviem čo. A ona sama nevie. Bola to citová nevera písomnou formou, beriem to tiež ako neveru. Vďaka tomu som vedela, to už je ďalšia, že som ready odísť z nefunkčného vzťahu. Neľutujem. Čiže ona vďaka tomu, že dokázala podviesť, vedela, že OK, už som ready odísť. Aj to je tiež také, že ja tomu rozumiem, že vlastne keď už ty nevieš byť verná tým svojim hodnotám, tak to zoberieš ako sign, že aha. Že it's time. Yes, chápem. Tiež, že to tak sa rozpoznáš ako keby tej situácii. No. A posledné áno. Keď som naozaj milovala, tak nie. Keď som vo vzťahu už len prežívala, tak bohužiaľ áno. No, to je to, že proste keď tam v tom vzťahu niečo chýba, tak hej. No a teraz počúvaj. No ešte nie, ale chystám sa. To je sevič. Prosím. Ešte som nepodviedol, ale chystám sa. Wow. To je, že sevič. Wow. Nemám k tomu čo dodať. To som rada, že si to sem dala. Čo tebe ľudia písali k tomu? No. Aha, toto je, že když miluješ, tak i přes prekážky. Nevera je braná ako prekážka. Áno. Ale väčšina ľudí tu bolo, že vlastne podľa toho, aká nevera, ako by to bolo, ale asi skôr nie. A tiež odpustila som a neľutujem to. Sme spolu krásnych 10 rokov a je to krásne, ako na začiatku krásny vzťah máme. Takže dokážem to takto zhrnúť, nemusím to celé čítať. Prebežne som si to pozerala a veľa ľudí je proste takých, že záleží od toho, že aký vzťah by to bol. To isté, čo som ja vlastne povedala, že či to by bolo manželstvo alebo iba vzťah a aká nevera a tak ďalej. Ďalej, boli ste niekedy neverní. Väčšina teda povedala, že nie. A tuto môj kamoš napísal, že byl a nelituj toho. Byl to dôkaz toho, že ten vzťah nebyl dobrý. Pomohlo mi to v ďalších rozhodnutí. Akože chápem. Príde mi to trošku zbabele. Áno.
Že ja keby nevieš sa sám na seba napojiť na tom, že aha, už ten vzťah nie je OK, ale potrebuješ na to vlastne tie signs zvonku, že nechal som sa zviesť, tak vlastne ten vzťah je asi na piču. Je to, no, niektorí ľudia potrebujú ale na to takú tú vývrtku. Áno, akože chápem to. No a to som chcela povedať, že ja som mala toxické kamarátstva, ktoré proste tiež som nedokázala odísť. A to boli, že bola som v mínus 1500 € každý mesiac, lebo som všetkým rozdávala svoje peniaze, keby, ja neviem, koľko som čo. Až kým proste iní ľudia ma nedotlačili k tomu. Že ja to, vlastne to chápem, ale je to zbabele. Že áno, ale potrebuješ je to hlúpe, že sa nevieš na seba vlastne tak napojiť. Ale okej, však ale dobre, nie, aspoň ťa to naučilo. Akože je to hlúpe, pokiaľ to robíš celý život. Ale podľa mňa aj mňa k veľa veciam a rozhodnutiam, ktoré boli pre mňa ťažké a nebola som na to pripravená, ale dobre som urobila. Tiež ma k tomu dotlačili niektorí ľudia, ktorí proste videli, že to nie je healthy, že proste sa to musí ukončiť a tak ďalej. Takže no, tak. A tu je tiež, že ak by bol toxický vzťah, tak pravdepodobne áno. Ale ak by sme mali úplne normálny vzťah s pár hádkami, tak že by nedokázala proste podviesť. Takže že by nedokázala podviesť. Milovať je krásne a keď to človek robí správne a silno, nedokáže to urobiť. Akože good point. Za seba I agree, ale myslím si, že sú iní ľudia, ktorí to majú inak, no. Akože good point, malo by to tak byť, ale nie vždy to tak býva. Proste nikdy nehovor nikdy a žijeme nikdy nevieš. Nikdy nevieš, čo sa aký skrat stane v tých hlavách a sami tí ľudia, čo to urobili, sa nespoznávajú. Takže. K otázke, či bola si niekedy obeťou neverí? Ja si hovorila, že nevieš o tom, že by si bola. No. Asi som nebola, ale nikdy nevieš. Ja? No vtedy som bola obeťou neverí, keď som mala tých 14. No jeden frajer ma možno podviedol ešte taký, že dospelácky už. Ale toho ani nerátam úplne do mojich frajerov, keď hovorím o mojich frajeroch. Že akože o bývalých. Že jeho tam ani nerátam, lebo bol že kokot. A ten vzťah bol úplne, že vymyslená pičovina celý jak bol. Že vôbec, absolútne. Pozdravujem slovenského producenta a DJ-a. Aj keď takého zabudnutého už podľa mňa, ale však dobre. Tam sa podľa mňa diali veci, ale že to je mi že tak jedno, že čo či ja viem. Môj ex mal počas nášho vzťahu 3 ďalšie baby. To jak sa dá, prosím ťa? On nemal nič iné na robote, len vzťahy? A to jakže mu cicina neodpadla? Inak tomu sa ešte dostaneme vlastne v tých polyamorných vzťahoch, že 4 ženy, jeden muž. No, dobre. Ale to si neviem presne. Možno bol muslim, vieš, že si to zastával takéto náboženstvo. Mnohoženstvo. Spal s lesbičkou, zátvorka 3. Kde tam bol tretí človek, neviem. Sex hovor mal s babou, ktorá chcela byť chlap a tak. Asi by mal on mal asi rôzne nejaké, áno, on mal asi rôzne nejaké takéto, neviem, možno, možno len zaujímali ľudské príbehy a emócie, neviem. Je to zaujímavé takto. Dodnes neviem, ale poslali jej domov kyticu s odkazom čertica, takže asi áno. Fuj, ale aké nechutné. Poprvé to odporné. Keby ma tak v živote niekto nazval, tak ho asi oplujem. Áno, a ešte aj kvetiny k tomu. Akože kvetiny samostatné milujem, ale čertica, brácho. To by som zhorela. Teda za jebačku, vieš, že... Čo ti jebe? Dobrá jebačka, čertica, tu máš kvet. Mňa by zaujímalo, že jak ona na to prišla. Inak no, tomu ver. Že jak ona, prosím ťa, ak to vidíš, toto, čo tu riešime, tak prosím ťa nám napíš ešte raz do správ, že ako si to zistila, lebo to ma strašne zaujíma. Bývali, čo sme boli spolu pred 8 rokmi, mi nedávno, to ma hrozne pobavilo, bývali, čo sme boli spolu pred 8 rokmi, mi nedávno písal, že ma 2-krát podviedol za náš vzťah. To je podľa mňa baba, jak ja, že stále je v kontakte občas s nejakým svojim bývalým a presne takto som sa ja vlastne dozvedela, že ma ten typek podviedol s viacerými ľuďmi a viackrát, jak som si myslela, lebo proste ten mi to DJ? Povedal, nie, ten 14-ročný, lebo my sme doteraz akože v kontakte, vlastne cez neho som mala aj tam ten nápoj, takže my sme akože, za dobré, však ja som s väčšinou mojich bývalými akože za dobré, lebo sú to všetko solidní ľudia, takže... Že inak počuj, vieš, čo sme pred 8 rokmi chodili spolu? No tak chybička sa vloudila, to je zaujímavé. Ale viem si predstaviť, niekto povedal, že pred 8 to ste mali koľko rokov? Budem mať auto o chvíľu, dobre? Takže nemusíš po mňa chodiť. Ale nie, akože...
je to zaujímavé. Dokáže to byť podľa mňa funny. Že, áno, úplne. Už keď ste over it, tak už si taká, že ježiš, ty kokot. Áno, tomu ver, yes. Bola som obeťou nevery. Nie sexuálnej, ale citovej a ekonomickej. Ekonomickej dokonca. Ty si vieš predstaviť, že si vo vzťahu s niekým a ten týpek, alebo slečna, v mojom prípade teda by to mohol byť aj, si píše, alebo si proste vypisuje s niekým iným a ešte mu dáva peniaze? Že to by ma nasralo. Tomu ver. Že to by som bola taká, že halo? Že prečo spojuješ niekoho cudzieho a nie mňa? Akože toto by ma nasralo asi. Určite, akože aj to vypisovanie, lebo to je dlhodobá záležitosť. Proste, prečo máš potrebu si s niekým vypisovať? Akože keď to je dlhoročný kamoš a napíšete si update, čo to je úplne niečo iné. Úplne niečo iné. Ale keď akože takto, že nový človek a idete si vypisovať, neviem čo, akože chápem, že to je také nejaké exciting, akože také niečo vzrušujúce, že nové, alebo možno vyhľadávajú ten pocit, že teraz už sú v nejakom stereotype, ako keby dajme tomu. Vieš, a teraz je tam opäť taký ten pocit zo vieš, ako prvé momenty, kedy to je exciting. Takže... Ale nevieš si to nájsť inde? Že musí to byť v takom... Vieš, že... Jasné, že si to vieš v tom vzťahu nájsť, ale tak... Vieš, že neviem. No. A no ešte toto, že keby pozýval niekoho na večeru, akože ja chápem, že si gentleman, ale... Alebo že by kúpoval nejaké dary proste. Ne. Môj vtedy ešte manžel nešiel na svadobnú cestu so mnou, ale s mojou bývalou kamoškou. Toto keď som včera videla, tak hovorím, že čo? Prosím? To ale ako? Môj vtedy ešte manžel nešiel na svadobnú cestu so mnou, ale s mojou proste ale to je to prečo? Čo? Normálne brain ale freeze teraz sa mi stal. Ale inak toto presne sa stalo Nike Vujsič, že ona mala frajera a boli už teda akože boli spolu už, ale on mal buknutú nejakú dovolenku s nejakou jeho kamoškou, s ktorou neskôr začal chodiť po ich vzťahu, čiže asi to nebola úplne iba kamoška. A s ňou išiel na dovolenku počas toho, čo už Nicole bol vo vzťahu. Proste čo to je za ľudí? A ako jej to vysvetlil Nike, keď boli vo vzťahu? Ako jej to vysvetlil? No, že to je jeho kamoška, majú to buknuté, tak proste nebude to rušiť. A ona, že aha, okej. A ona veľa vecí v tom vzťahu brala tak, že okej, aj keď objektívne okej neboli, lebo proste bola v takom mindsete vtedy. Aha, okej. Takže... To je zaujímavé. Ale teda na svadobnú cestu, to je, že je hardcore. To ne, to mi príde úplne jak z nejakého filmu. Úplne sci-fi. Úplne sci-fi, to si ani neviem predstaviť. Frajer ma podjebával s mojou najkamoškou, inak toto je, že double zrada. To je, že presne. Že to by ma asi viac nasrala tá kamoška, jak on ešte. Tak tomu ver. Že to mi príde fakt, že... Že si zober, že dvaja najpodstatnejší a najbližší ľudia a obidvoch stratíš. Čo si vlastne, lebo s tou najlepšou kamoškou aspoň môžeš ohovárať toho frajera alebo to preberať a teraz, no. Takže frajer ma podjebalo s mojou kamoškou, obaja sa mi 2 mesiace pozerali do očí, akoby nič. Ježiš, to ja neviem, jak by som... To ja si ani nedokážem predstaviť, že by moja najlepšia kamoška takto, lebo ona sama není taký ten baliaci typ. A ne, proste my sme rodina, sesternice a Marička sa poznáme, takže jej, ak dokážem o niekom povedať, že mám 100% dôveru, tak to je ona. To je ona. A mamina. Ona a mamina. Máme tu, že či bol niekedy niekto the other woman alebo the other man. Páčili sa mi tam tie odpovede, že bola som, ale nevedela som o tom, kým sa to neprevalilo. Hej, ale zistila som to až potom, ako sme sa poriešili a namotala som sa. Jo. Schádzali sme sa dlouho, pak došlo na sex a ja na druhý den zistila, že je 2 roky zadaný. Ježiš. Nevedela som, že s niekým je. Písala mi jeho frajerka. Na otázku, prečo mi to nepovedal, povedal, že zabudol. Ježiš, ale muži sú takí prostí vo výhovorkách. Strašne. Toto je fakt, že sorry, ale oni fakt, že nevedia. Presne. Pokiaľ nie sú nejakí hnusní, nechutní manipulátori, tak nevedia. Tak sú úplne, že clueless. Totálne. Extrém. Každý sa ocitne raz... No, a toto ma veľmi zaujímalo, to som si sem zapísala. Každý sa ocitne raz za život v jednej z tých pozícií, aj to patrí k tomu, no drama, it's life. Bullshit. Neverím tomu, že každý sa musí raz za život ocitnúť v pozícii neverníka, being cheated on, alebo other woman. Neverím tomu. Sú proste ľudia, ktorým sa toto v životoch nedeje. Jo.
A vieš, možno, že niektorí ľudia sú aj takí, že ani o tom nevedia a možno, že sú... Alebo takto myslím, že napríklad ja teraz s nejakým vzťahom nemám nič spoločné, ale napríklad, že páčim sa tomu chalanovi a Ježiš, no však, lebo mi chodia, vieš, na Instagram requesty, otvorím profil a chalan má v čajku proste a mne tam neviem, čo vypisuje. To je so embarrassing, akože pre toho chalana, fuj. No vieš, a možno, že ona teraz chytí nejaký onen, že a to prečo jej robíš? A pritom akože... Áno, že častokrát, áno, že možno, že na základe toho sa rozídu a ja proste o tom ani neviem. Áno. Ale tak to vôbec neviem, to je čisto iba hypoteticky. Možno, že takto ostatní ľudia to tiež majú, vieš. Že... Ale sú také páry, ktorým sa to proste netýka, vieš. Že... No jasné, určite, že no big drama. Takže myslím si, že neverí je oveľa viac okolo nás, ako sme všetci my ochotní si pripustiť a je mi z toho dosť nagrcanie vždy, keď si to tak uvedomím, že fakt, že je to strašne prevalent. Ale fakt si nemyslím, že každý z nás sa ocitne niekedy v živote v tej pozícii. Že fakt si to nemyslím. Že myslím si, že sú ľudia, ktorí sa kľudne mohli dať dokopy v 15-ke a sú spolu už 15 rokov aj viac. A proste nič takéto tam nehrá rolu. True, pure love. Áno, určite. Ale strašne málo je tých výnimiek a týchto prípadov. Strašne málo. Ja to mám tiež také, že či si bol the other woman. Měla jsem s klukom už pokročilú talking stage a zistila jsem, že má tuhle talking stage i s druhou holkou a navzájem sme sa o tom nevedeli navzájem. Čo je talking stage? Talking stage to sa ani, ale nedá podľa mňa brať ako podvádzanie, lebo to je iba, že si píšete, že sa stretávate, ale v podstate... Že randíte istým spôsobom, alebo možno online randíte. Alebo... Ono to ani nie je ten situationship. Teda aspoň ja to takto vnímam. Talking stage je, keď sa iba tak oťukávate, spoznávate a proste je to v tej fázi rozprávania. Musíš ma updateovať na tieto mladické výrazy, lebo ja tam už... A vieš, čo je situationship? Situationship? To vieš. Nie? Dobre. Akože viem, mám nejakú predstavu, ale chcem definíciu. Dobre, tak pre mňa napríklad, lebo zase to môže byť pre niekoho iného, ale myslím si, že väčšina ľudí to berie tak, aj ja to tak beriem. Situationship, keď teda už si prešla tým talking stageom, že ste si iba písali. Ježiš, to je strašné. Proste naša generácia rozkuskované to všetko má. To je piči toto. No. A teda už si prešla tým talking stageom, bolo to úspešné, že okej, že red flagy a green flagy, že teda tie green flagy áno. prevažujú. No. A idete ďalej, hej, začnete sa nejako boskávať. Áno, je to taký situationship, že sa tak riešite už v podstate. Možno aj spolu spávate. Nemáte ešte štempel, že sme in a relationship? Áno, ale že už sa tak správate, ale ako by ste boli. Áno, niektorí spolu môžu ja spať. Ja som začala s Viktorom v situationshipe a tak sme fungovali, kým sme si nedali, že official, že sme si povedali, že sme spolu. Áno, presne tak. Presne tak. Tak by to malo byť. Lebo aj ja si myslím, že teda aspoň dnešná doba, možno, že by ste to tak nebrali, ale tak je medzi nami, jedna generácia vlastne. Dobre, a keď máš, technická otázka, keď máš situationship, tak už sa to bere, že ste exclusive v tomto situationshipe, alebo je OK, keď máš situationship s viacerými ľuďmi? No, podľa mňa to nie je OK. Ale niektorí ľudia to berú, že to je OK. Ale podľa mňa to nie je OK, lebo už tým človekom, keď ti je s ním dobre, tak chceš s ním niečo budovať, vieš? Áno. A už hento by mi, že od začiatku, keby to takto fuckapol, tak by som bola OK, že mať v piči, proste dovidopo. A takže to. A ešte vlastne to som chcela, že niektorí spolu môžu spávať, niektorí nie, môžu sa vlastne iba, vieš, ale podľa mňa niektorí berú aj situationship, že si iba píšu a stretávajú sa, ale áno, že ak už oni tam majú inú city, definíciu, hej. Jasné. Ale keď už sú city, tak hej, je to stále situationship, lebo podľa mňa akože malo by to byť, takže že si poviete, že ľúbim ťa a ja teba, že si to prejavíte a teraz, že OK, že tak poďme to spolu skúsiť alebo niečo, vieš, akože... OK. A teda nevieš o tom, že by si bola niekedy the other woman? Akože tak vedome. Akože nič mi asi nie, neviem o tom, lebo aj keby mala som príležitosti, keby som mohla byť. Áno.
Ale som povedala, že proste nie, brácho, že máš frajerku, že Áno. proste nie. Áno. Ani to ma nepriťahuje proste, že, Áno. že ísť za niečím, lebo aj keby som tú babu poznala alebo nepoznala, už len to viem, už len stačilo mi len to, že viem, že proste je zadaný a tak to končí u mňa. Áno, máš k sebe zdravý vzťah, preto to takto vnímaš. Ja som mala obdobie, kedy som nemala úplne zdravý vzťah sama so sebou a vtedy som bola čiastočne the other woman, aj keď nie úplne, lebo my sme, akože bolo to skôr také vlastne, počkaj, sme sa boskavali. Človek zabúda. Ale proste, akože on mal, že dlhodobý vzťah, v ktorom nebol spokojný, ja som vedela o tom vzťahu, vedela som, že v ňom nie je spokojný a veľmi som proste, akože neexistuje na to ospravedlnenie. Aj som bola opäť zhrozená sama zo seba za to. Jo. Ale proste motala som sa s ním, pretože tak cítila. Ja som to tak cítila, on to tak cítil a jasne mi dával najavo, že proste ten jeho vzťah nemá nejakú perspektívu. No jasné. A vlastne nakoniec sa aj rozišli. Nie kvôli mne, ale kvôli iným jeho motaniciam. Takže on akože toto robil. A pre mňa to bol vlastne spúšťač toho ísť na terapiu, lebo som si povedala, že jak tiebe, že toto robíš proste, že, ale vieš, že to už kde si proste, že sa motáš so zadaným. Vieš, že to bol pre mňa ten red flag vlastnej samej seba, že stop, že toto nie je OK a nemáš sebaúctu voči samej sebe, keď v tomto vôbec funguješ. Vieš, je to pravda, ale zase na druhej strane dosť veľa ľudí by ti na toto povedalo, teda z môjho okolia, z mojej generácii, že ale ja nedlžím žiadnu lojalitu tomu človeku. Vieš? Že ja som slobodná, ja si môžem robiť, čo chcem, s kým chcem, pokiaľ jemu to nevadí. Že je zadaný a podvádza. No, tak že proste ja som, presne o tomto som sa bavila tiež s mojou najlepšou kamoškou a ona, že vieš, ale že nejakú, akože samozrejme, že by sa nedala do vzťahu ani nič, ale o jednorázovkách sme sa bavili. A čo ja viem, možno o jednorázovke, akože vieš, keď je človek opitý, že asi by som, no musel by to byť fakt nejaký akože poriadny, že okej, že tak tu zariskujem, vieš, že ale že by som to, že zatriezla, ja som bola dosť namotaná, to nebudeme si klamať, že nie. A ja som tiež taká, že veľmi akože som bola desperate vtedy. Ono to ja som akože ja som strašne rada za celú túto skúsenosť s týmto človekom, lebo mne to hrozne veľa dalo aj po iných stránkach. A dodnes sme vlastne celkom OK spolu, takže som za to rada, ale no a vlastne potom aj keď som sa dávala dokopy s Viktorom, tak síce ja som to absolútne nebrala, že som the other woman, lebo z toho, ako on mi veci prezentoval, tak si myslím, že som ani nebola. Z toho, jak on to cítil a jak on fungoval. Ale myslím si, že je človek, s ktorým sa on nejako motal v tej dobe, ktorý by to mohol vnímať tak, že vlastne, že on ju podviedol a že ja som bola the other woman. Ale a to je presne to, že keď veci nie sú vykomunikované a keď on to berie, že nie sú spolu a ona to berie, že sú spolu, presne. Tak vlastne sú to dva úplne že iné pohľady na ten vzťah a na to, čo sa tam deje. A presne preto ja mám rada, keď sa proste to zoficiálni, ako keby, lebo ako ja mám vedieť, že ty si to bral, keď si mi o tom nikdy nič nepovedal, nerozprávali sme sa o tom. A napríklad v mojej generácii mám tiež babi okolo seba, že fuj, ne, ja to nechcem takto brať, že ja teraz sme spolu, máme dátum, toto. Ale brácho, reálne na svadbu tiež nebudeš mať dátum. Akože, dobre, možno je to také cringe a klingy a neviem čo, ale musíte to zoficiálniť, lebo reálne nevieš, na čom si a ono ťa to po čase prestane baviť. Presne, že keď nevieš, na čom si, tak sa vlastne vedome vystavuješ rôznemu potenciálnemu zraneniu, lebo riziku, lebo nevieš proste. Neviete jeden, neviete ako čo ten druhý to cíti. To je také, že zbytočne sa neviem, no. Jo. No, mám tu aj rôzne zážitky s neverami. No. Môj bývalý, vtedy mal 28 rokov, ja 22, si vypisoval a posielal intimné fotky s 15-ročnou. Po mojej konfrontácii mi tvrdil, že to bolo zo srandy. A o 3 dní na to ma požiadal o ruku. Jasné, že som povedala nie, pobalila si veci a odišla domov k rodičom. Dobre spravila. Akože good for you, lebo to je, že nechutné. To by mal ísť trošku nechutné. Trošku na odbornú pomoc asi, lebo to nie je v pohode. Ale veľa chlapov je takých.
Lebo pre nich to není ani o tom, že ona je 15-ročná. Pre nich je to skôr o tom, že majú väčší pocit nejakej moci alebo proste ľahšie sa im komunikuje s 15-ročnou s 22-ročnou, lebo proste tá 15-ročná má ešte trošku inak nastavenú hlavu a proste fakt je, že extrémne množstvo chlapov, pre ktorých to ani není. O tom bol aj ten dokument v síti, že pre nich to ani není, že drvíva väčšina z nich, že by boli vyslovene, že pedofili, ktorým sa páčia mladé dievčatá. Klesám. Extrémne klesám. Takže ja som dostala sama a Peť už si... No poď. Že drvíva väčšina tých chlapov aj v tej síti, alebo celkovo, čo toto robia, tak im nejde o to, že sa im páčia deti. Čo nehovorím teda, že 15-ročná má deti, ale akože oni si vypisujú aj s mladšími, že im nejde o to, že sa im páčia deti, ale proste oni sú mentálne na tom tak, že im sa ľahšie komunikuje s deckom a ľahšie manipuluje decko a ľahšie sa im vylanári holé fotky od decka. Proste, lebo dospelá žena už je niekde inde. Samozrejme. A to akože dosť svedčí o generácii týchto chlapov. No jasné, ale si zober, že dokážeš sa reálne... No, áno. Akože teraz mi to prišlo také, že ale ako dokážu proste komunikovať s tou 15-ročnou, keď možno, áno, nie každá 15-ročná je ako 15-ročná, hej, že 15-ročná dokáže mať rozum na 20 a ostatné 15 dokážu mať... No, oni si nájdu takú, čo nemá sebaúctu, čo nemá sebavedomie a čo má zlý vzťah s rodičmi a využijú to. Hej, a potom tým pádom tam ani nie je smerodajná tá komunikácia, ale čisto iba vlastne, OK, chápem, ale stále mi to nepríde v pohode. No je to nechutné. Akože je to humus. Ja sa musím podeliť o úplne bizarnú ani nie neveru, ale výhovorky. Mala som tušenie, že týpek má inú. Proste podozrivo často chodil do nového podniku, kde inde nie. Neodpisoval, nedvíhal mobil, neriešil, keď ja som mala program a predtým to bol problém a tak. Proste intuícia. Yes. A keď som došla k nemu, našla som plno čiernych vlasov v posteli. Podotýkam, že ja som mala špinavý blond a on krátke blond vlasy tiež. A tie výhovorky. Varianta 1. Prišiel kamoš a pomáhal mu s upratovaním a veď vlasy hore dole lietajú, padajú, tak sa dostali aj tam. Kamoš mal kučeravé hnedé vlasy. A prišla čerešnička na torte. Áno, priznal. Bola tam tá baba, ale upratovala mu tiež a padali vlasy po podlahe. A on, ako chodil po byte, si ich nanosil chudáčik do postele. Ježiš, malinky. K časti, kde má hlavu. Hej, bolo to tragikomické. A tento istý týpek ma ešte skôr pri jednej z našich hádok išiel hľadať k môjmu ex, či som sa s ním nešla vyspať z pomsty. Asi vychádzal zo seba, keďže ja som bola v bare sa zabávať. No a jasné, to je presne to, že ten cheater najviac kričí, že niekto iný cheatuje. Tak to je. Môj bývalý ma podvádzal s jednou holkou, kvôli nej sme sa aj rozišli a oni začali tvoriť ofiko šťastný pár. Ale o pár mesiacov sme sa stretli na jednej party, kde ona bola v inom štáte a skončili sme spolu u neho doma. Oni boli spolu ešte ďalšie 2 roky. Mala som vtedy taký malý pocit víťazstva, ale s odstupom času sa za to hanbím, lebo som urobila presne to, kvôli čomu som ja pár mesiacov predtým dosť trpela. Yes. Aj keď ona o tom doteraz nevie. Akože strašne sa mi páči pohľad jej, že si uvedomila, že vlastne to bola pičovina a že ten pocit víťazstva je akože klamlivý pocit. Hej. Ja poznám človeka, ktorý podviedol v jednom vzťahu a potom v ďalšom vzťahu podviedol s tým, koho podviedol v tom prvom vzťahu. Napriek tomu je teda s tým, ktorého podviedol v tom ďalšom vzťahu, nie v tom druhom, v tom druhom. Vlastne to je také, no. Hej. A sú spolu a sú zobratí a majú potomka a myslím si, že ten človek o tom doteraz nevie, že bol podvedený. To je niečo pre mňa, čo ja som z toho taká, že mne by to nedalo. Mne by to proste... Ja by som nedokázala s kľudným svedomím zaspávať vedľa niekoho, komu by som toto spravila. Že mňa by tak hryzlo svedomie, že ja by som sa zbláznila z toho. Ty kokos, no nie každý má asi potom také svedomie. Že ani ja nemám rada konfrontácie. Ani mne není príjemné, že by som sa s niečím takým musela priznať. Ale akože... Ja by som to A čo by si robila v takom prípade, keby napríklad, že by si sa opustila, začala s niekým iba akože boskávať a tiež by si to lutovala, že by si nevedela, že čo máš robiť. To musela priznať. Musela by si to priznať, aj keby si vedela, že asi by bol rozchod. Že... Musela by som to priznať. Ja totiž to neviem klamať. Hej. Neviem skrývať. Proste
na mne vidíš, čo si myslím. Áno, viem, no to o tom je sme sa bavili, proste, hej. Ja neviem, akože fakt, ja ani sa nesnažím preto klamať, lebo to neviem. Jediné, kedy som vedela klamať, tak bolo proste mojim rodičom o tom, či som pila alebo fajčila. Lebo to bolo niečo, čo proste... Akože tam som mala nacvičený príbeh, ale to bolo tiež tak, že prvýkrát som povedala, že totálne na piču zaklamala, ale v ich rodičovskej naivite mi to aj tak uverili. Čiže to bolo také, že OK. Ale ja neviem proste, ja to neviem, mne je to tak neprirodzené, mne bolo od malička vtlkané, že nie a ja neviem ani zatajovať. Čiže ja som fungovala tak, že ja som mala zakázané sladkosti. A proste starí rodičia mi aj tak dávali sladkosti. A ja aby som držala s tými starými rodičmi, že to nepoviem rodičom. Ja som sa musela pochváliť rodičom, že som dokázala, že som dostala tie zakázané sladkosti. Wow. A toto ja som mala celý život, že proste ja som sa prvýkrát s niekým vyspala a ja som to musela oznámiť mojim rodičom proste, že no tak už nie som, že ja som oversharing as fuck. Aha, takže proste ja neviem zatajovať a neviem klamať. Takže ja neviem, preto ja radšej nespravím, aby som nemusela byť konfrontovaná s tou situáciou, než potom znášať následky situácie, lebo... Yes, to je nice. Aspoň nemusíš čeliť takým blbým situáciám. Neznášam čeliť takým nice. Konfrontácie nemám rada. Takže na internete vás pošlem do piče, aj sa s vami konfrontujem, ale in real life nesnášam konfrontácie. Nesnášam to, je mi to strašne nepríjemné. Ja nemám rada nejakú takú sensitive topic otvoriť a proste vysvetliť niekomu niečo, prečo to tak je, prečo to tak mám a vlastne otvoriť sa tomu. Akože keď už si in a relationship a pohode, ale tie začiatky sú najhoršie, vieš, že vlastne ja aj veľakrát, keď sa ma akože môže to byť nejaká dobrá kamoška, sa ma opýtajú, čo sa deje, tak radšej poviem, že nič, pohoda, alebo že ako sa máš, mám sa úplne zle a poviem, pohode. Áno, lebo sa ti nechce. Nechce sa to. Hej. Ahoj Peti, ohľadom otázky k nevere by som rada prezdielala moju skúsenosť. Bola som ešte tínedžerka, keď som sa zaplietla s jedným nemenovaným slávnym futbalistom, ktorý hostoval na Slovensku pol roka. Googlite. Spoznali sme sa a slovo dalo slovo a vyspali sme sa spolu. Samozrejme, ako žena som si ho predtým vystolkovala, ale nič som nenašla. Mal iba Instagram, ktorý mal súkromný a mal tam len pár sledujúcich. Po tom, čo sme sa spolu vyspali, prvý, druhý aj tretíkrát, som naozaj čisto náhodou našla na Facebooku nejakého týpka. Intuitívne som ten profil rozklikla a našla som na tom profile jednu ženu, na ktorú som rovnako klikla. Čo Boh nechcel, našla som tam ju s ním. Boli manželia 3 roky a pár tvorili už 6 rokov. Bola to nádherná, krásna žena. Cítila som sa hrozne, bola tak dokonalá na druhom konci sveta. Naozaj som o tom nevedela a cítila som sa otrasne. Nakoniec som sa na jednej party ešte s ním stretla, nevedela som odolať a vyspala som sa s ním už aj po tom, čo som to vedela. Keď som ho chcela konfrontovať s tým, čo robí, ignoroval ma a tak som s ním ukončila kontakt. Vedela som, že by som mu mohla zničiť manželstvo a podobne, ale nechcela som a povedala som si, že to bolo prvý a posledný krát. Už len z rešpektu k tej druhej žene. Hej. PS, bol to môj prvý sexuálny partner. Wow, ok. No. Myslím si, že je to žena na mieste, že je to správne, čo urobila. Ale vidíš, tam máš presne to, že niekedy príde to skratové konanie a že už aj keď to vieš, tak aj tak to ešte raz spravíš. Lebo v tej chvíli, ono je ľahké povedať nie už nikdy, ale proste keď vidíš good looking, chemistry, všetko toto, zabudneš, ne že ani zabudneš, máš to v hlave, ale aj tak ťa to proste... Chceš proste. Hej, no. Ale ja by som ešte k tomuto možno povedala, že nemyslím si, že proste, že vieš, že veľa žien to tak bere, že zničila som mu manželstvo, alebo zničila by som mu... Nie, on by si ho zničil. Že proste v tomto akože treba trošku prizvukovať to, že... Akože chápem, že ona má tú moc a silu, aby akože vyšla s pravdou najavo, ale aj tak on si to proste pokazil a... Ahoj Peti, píšem k tej nevere. Long story short, rozišiel sa s bývalou, aby sa dal dokopy so mnou, vraj som úžasná žena a chce byť len so mnou. Vydržali sme spolu pár týždňov, boli sme dokonca spolu na romantickom víkende, kde mi zahlásil, že on sa vracia k bývalej. Na druhý deň, keď sme sa vrátili domov, tak aj bolo. To sú takí tí chlapi, čo nevedia, čo chcú, nevedia, čo majú doma, tak si začnú s niekým iným a potom zistia, že I should have appreciated what I had. A tým nehovorím, že teda tá baba, ktorá bola the other woman, že je zlá, ale proste ten chlap asi... Ahoj Peti, rada by som sa vyjadrila k téme nevera.
Minulý rok som sa dala dokopy s mojim najlepším kamošom. Bol to vzťah na diaľku, ale obaja sme to chceli skúsiť, tak som si povedala, konečne niekto, kto ma pozná, chce byť skutočne so mnou a nepôjde iba o sex. Zo začiatku to bolo v pohode, ale po pár mesiacoch sa začal meniť. Ja som to pripisovala tomu, že ho v práci majú povýšiť, hľadal nový byt. Raz som mala myšlienku, čo ak niekoho má, ale potom som si uvedomila, veď nemá čas ani na mňa a nie je to ešte na iný vzťah. To je inak na tomto funny, že častokrát proste je to tá máme čas iba na to, na čo chceme mať. Ani vo sne by mi nenapadlo, že ono sa to deje. Okrem mňa tam boli ďalšie 3 baby. Vzťah na diaľku, románik s kolegyňou a jednorázovka z jeho ex. Ahoj Peťuš, tak moje skúsenosti s neverou. Bola som v 8-ročnom vzťahu, ktorý sa za celý ten čas nikam neposunul. Dokonca sme spolu ani nebývali. Fucking red flag, totálne. Úplne. V práci sme dostali nového šéfa, ktorý mimochodom v tej dobe pracoval so svojou ženou na dieťati a hneď ako som ho uvidela, bolo to tam. Taká chémia, ako som v živote nezažila. Príťažlivosť, no proste vedela som, že hneď to nedopadne dobre. Jeho dvojzmyselným správam a pozvaniam von som odolávala pár týždňov, no nakoniec to dopadlo presne tak, ako sa dalo čakať. Začali sme spolu spávať, tráviť pekné víkendy, spoločné výlety a tak ďalej. Ja som sa dlho pred partnerom pretvarovať nevedela a mesiac na to, čo ma požiadal o ruku, som to s ním ukončila. Samozrejme, som sa namotala na jeho reči, ako strašne ma miluje, ako sa rozvedie, len potrebuje čas. Až nakoniec to po roku a pol so mnou ukončil, že chce, aby som bola šťastná, nechce byť moja kotva a že bude rád, keď aspoň občas vybehneme na kávu. Ubehlo od toho už pol roka a ja som s tým stále není vyrovnaná. Dookola rozmýšľam nad tým, čo som ja zlé spravila, keď potom všetkom, ako sme spolu plánovali budúcnosť, rodinu a tak ďalej, sa na to vykašľal. Veľmi sa snažím mu odpustiť a uzavrieť, ale je to ešte boj na dlhý čas. Ona nič zle neurobila, len proste on je mimo. Tak vedela, že má dieťa vedela a ženu. Áno, že sa snažia o dieťa akože a ženu. V tomto, tak som to myslela, že v tom vzťahu, keď si dávala za vinu, tak nie. On je proste mimo, ale samozrejme, že vedela, do čoho sa púšťa, ale ako hovorila, namotala sa a uverila. To je to, že je strašne ľahké uveriť takýmto ľuďom a uveriť tomu, že proste chcú teba a že sa Proste... To sú rečičky. Väčšina ľudí, väčšina mužov, alebo teda aj žien, neviem, proste väčšina ľudí, ktorí sú práve v tom manželstve, majú rodinu. A ja by som povedala, že, lebo ona píše, že chcela by akože mu odpustiť, že nerieš odpustenie jemu, ale skôr si skús vyriešiť vzťah so samou sebou, aby si sa proste už nedostala do takéhoto vzťahu. Lebo ja si myslím, že žena, ktorá akože má so sebou sama vzťah, sa nedostane proste do takéhoto vzťahu, lebo proste nedá sa dokopy s niekým, o kom vie, že má rodinu. Vieš, že... Hej. Takže, áno, určite. Ahoj Peťuš, ja sa v skratke podelím. Bola som asi 2 roky slobodná a moje kamošky ma stále s niekým chceli dávať dokopy. Ja som mala obdobie, kedy som stále kolegyňam vravela, ako chcem ríšavé dieťa. Ríšavé dievčatko, PHV, a keď raz kamoška dohodla stredko u nej doma plus ja a jej kamoš, tak to proste vznikol kolotoč. Týpek zrzek. Týpek zrzek, milujem. Asi hormóny pracovali a dali sme sa dokopy. Nevidela som počas tých pár mesiacov žiadny red flag a že ich bolo dosť. Až mi už prišli niektoré veci fakt divné, sa priznal k nevere. Vraj jednorazová. Vedela som, o koho išlo. Spravila som to, čo sa vraj nerobí. Keď spal, išla som cieľene hľadať konverzácie a všetko, čo sa týkalo jej. Akože rozumiem ti, ja som nemala neveru a tiež som robila to, čo sa nerobí. Ešte by som zabudla, ozvala sa mi na FB ona sama. Našla som, čo som vedela, že nájdem. Konfrontovala som ho. Nepopieral, nastali dni, kedy sa doprosoval, doliezal, denne bol za mnou v práci a prosíkal. Stalo sa, čo sa stáva, tuším len v telenovele alebo zlej komédii. Zistila som, že som tehotná. Dala som tomu šancu. Kúpil byt, pracoval veľa, aby nás zabezpečil, ale celé to obdobie nebudem ani opisovať a rozoberať. Jednoducho, keď mal syn 7 mesiacov, som po x upozorneniach zbalila všetky veci a odišla som 100 kilometrov od neho k mojej mame. Dávala som sa dokopy, navštívila som psychologa, venovala sa synovi. On sa dal dokopy s ňou. Asi rok som ju nechcela ani vidieť, keď chodievali pre syna na víkendy. Keď som sa otriasla a psychicky nabrala na sile, dokázala som jej podať ruku. Veď sme boli obete obe. S ním mám rodičovský vzťah. Bez konfliktov dokážeme komunikovať a syn nepociťuje žiadne zloby, lebo nie sú. Ja mám momentálne toho najlepšieho muža. Zamiloval si mojho syna, berie ho ako vlastného, majú nádherný vzťah.
Dlho som sa bránila niečomu novému, ešte keď som bola slobodná mamička, ale ukázal mi, že sa pri ňom nemám čoho báť. Muselo sa to všetko stať, veľmi som sa zmenila vo veľa veciach a mať syna, aj keď za tých okolností bolo dar z nebies. Nechcem byť moc slnečkárska, ale skutočne mi táto skúsenosť dala veľa do života. Podľa mňa je dobré, že takto to ukončila, že táto skúsenosť mi dala veľa do života, lebo ono je to tak, ono reálne to tak je. Je super aj to, že vďaka tomu synovi sa vedia normálne dohovoriť, odkomunikovať si veci a dohodnúť. Takže to je fajn, ale akože telenovela. Ja si myslím, že to je presne tá situácia, kedy akoby je iba na tebe, čo z toho spravíš, ako to otočíš a či si z toho niečo vezmeš, alebo nie. Ahoj Peťuš, videla som tvoje stories a ja mám bizarnú skúsenosť s neverou, kde mi bol neverný môj ex. V čase, keď som s ním bola tehotná, tak on medzi tým paktoval s kolegyňou, ktorú si priniesol k nám do bytu, keď ja som bola odcestovaná, ale vrátila som sa o deň skôr. Všetky moje veci poschovával, vrátane kozmetiky, parfumov, dokonca aj mojich kníh, fotiek a akejkoľvek zmienke o tom, že by som tam bývala. Všetko to nahádzal do skrine, poprípade schoval za gauč, dokonca parfémy do vedra pod umývadlom alebo do kuchynskej linky. Bola sranda to hľadať. Topka bola, keď som zistila, že tehotná je aj ona. Ja som sa s ním rozišla vtedy, aj som o bábo prišla vtedy, ale dnes mám úžasného chlapa a mesačného synčeka, takže všetko zle bolo na niečo dobré. Ale si zober, že niektoré životné príbehy sú naozaj také, že na knihu a na film, na seriál. To je extrém. O týždeň mám rozvodové konanie. S manželom sme boli 10 rokov, 2 úžasné deti. Čo mal, bol jeden sen, doma nerobil nič, deti a domácnosť na mne, on chodil do práce a za kamošmi. Samozrejme preňho nuda, podvádzal ma takmer non-stop, pokec, Tinder, zoznamky každého druhu. Vrchol bol, keď som zistila, že mal bokovku v čase našej svadby v kostole. Dievčatám väčšinou platil, nič iné im ponúknuť nemohol. Peniaze a výlety, zatiaľ čo ja som sa doma starala o deti a jeho pohodlie. Jebe! To je že extrém. Bolo tam strašne veľa sračiek z jeho strany. To by bolo na knihu. Veľmi dlho som sa odhodlávala k tomu opustiť ho, psychický ma týral, kto to zažil vie. Rok som spala s deťmi v detskej, robila si priestor, aby som s deťmi mohla odísť. Cca 4 mesiace potom, čo som mu oznámila, že odchádzam, no ešte sme žili v jednej domácnosti, som si niečo začala s niekým, o kom by som nikdy nepovedala, že by šiel do niečoho so mnou, matkou dvoch detí. Slobodný, vyšportovaný. Proste taký smajlik. Bola to zábava, ale nič záväzné. Bolo to podvádzanie? Neviem. Nakoniec som to skončila, aby som mohla začať s čistým štítom. Pri poslednej hádke, kde som mala zbalené veci, mi manžel povedal, priznaj sa, že si s niekým spala. Povedala som, že hej, však čo? A on mi povedal, dobre, že odchádzaš, aj tak by som s tebou nebol, keď si spala s niekým iným. Vtedy mi originál vyrazilo, odklepalo dekel. Potom všetkom, čo mi spravila, koľkokrát ma podviedol, povedal toto. Len ma to utvrdilo v tom, že moje rozhodnutie ísť bolo správne. Inak 10 rokov som bola skvelá verná žena. Jeho kamoši miliónkrát povedali, takú ženu by som bral hneď. Teraz som spokojná s deťmi. Deťmi nám je super, bez psychických problémov. Tak, to je super. Good for you. Akože toto bolo úplne, že... Extrémový. Pre dnešnú časť tohto podcastu to bude všetko. Na budúce si povieme, že čo vlastne ľudia vnímajú ako neveru. Ano, že odkiaľ pokiaľ je pre nich nevera. Hej. Povieme si, čo je pre nás nevera. Áno, kde to definujeme. Ja vlastne stále neviem úplne. Dovtedy si rozmyslíš. A môžeme sa pobaviť o polyamorných vzťahoch alebo celkovo o nejakých otvorených vzťahoch, o všetkých týchto nových, pre niekoho novodobých vymoženostiach v rámci vzťahov a tak ďalej. Ale ja si myslím, že to je veľmi zaujímavá téma. Takže. Je to určite zaujímavá téma. Ja ani neviem, či som niekedy počula podcast o takomto niečom. Takže Ja som mala pozvanú do môjho na gauči na skle, som mala pozvanú jednu slečnu, ktorá žije v polyamorných vzťahoch a slečna mala teda prísť a neprišla. Vtedy som ešte točila cez Skype, teda cez tie videokoly. A ona proste už mi prestala odpisovať. Úplne, že totálne máš ghostla. Totálne. To sa nerobí. To sa nerobí. Hlavne keď máš doma ty kokos dieťa, zariadiš si celú rodinu, aby si mohla točiť a človek ťa akože totálne, neviem, to bolo veľmi zvláštne. No. Tak aspoň takto si dáme takú náhradu. Síce nemáme s tým skúsenosti, ale povenujeme sa tomu, porozprávame a ďakujem, že sme opäť takto niečo zbúchali a ďakujeme za pozeranie. Za všetko. Čaute. A kľudne nám môžete písať či už do komentárov alebo do správ. Na Instagrame všetky linky nájdete pod videom.
vaše nejaké názory na túto tému, vaše skúsenosti s touto témou. Radi si prečítame ďalšie príbehy. Nejaké dodatky. Á, presne tak. Jo. Feel free. Pa.